Nech je koľkokoľvek hodín a ty si na akomkoľvek mieste. Chcem ťa pozvať, aby si s obyvateľmi mesta Kafarnaum sa rozhodol ísť za Pánom Ježišom. Nemusí si teraz hneď rezervovať letenky. Zisťovať, či ti zamestnávateľ dá dovolenku, škola voľno a rodina súhlas. K Pánovi Ježišovi sa vyber a pred neho predstúp vo svojej modlitbe. Na to nepotrebuješ žiadny dopravný prostriedok ani udelenú dovolenku. Na to potrebuješ otvorené srdce pre svojho Pána. Príď k nemu a povedz mu o tom, čo prežívaš. Povedz mu o svojich starostiach i radostiach. O zodpovednosti, ktorá je kladená na tvoje plecia. O chorobe, ktorá zasiahla tvoje telo. O neistote, ktorá naplnila tvoju myseľ. Povedz mu o tom, ako to funguje, či nefunguje u vás doma. O tvojej radosti z úspechu, ale pokojne mu povedz aj o svojom sklamaní z neúspechu, či z nespravodlivosti. Pán Ježiš si ťa rád vypočuje a nie len to. On ako tých ľudí v Kafarnaume aj teba príjme, položí na teba svoje ruky a čo treba uzdraví a čo treba porieši za teba.